čaká nás súboj dvoch dlháňov vo svojej váhe. Naozaj obidvaja veľmi vysoký. Jeden 198 cm, druhý 190. Obidvaja mladí. Lukáš Kotleba iba 18 rokov, jeho super 22. Sú to veľké talenty domácej scény. Lukáš Kotleba sa predstavil aj na prvom turnaji PML 1, kde porazil vo vyrovnanom zápase, ale v K1 Tomáša Ciganíka zo Spartakusu. Bol to výborný zápas. Uvidíme, ako mu sadnú pravidla Muay Thai s vyšším súperom. Lukáš Kotleba je z Cerberu, súdinové mesto pod Rastom Fraňom. Na slonku má 13 amatérských zápasov, v profi má 3 výhry z 3 zápasov. V červenej časti ringu sa predstaví v dnešnom zápase borec Diamond Gym Žilina. Jeho tréner je Daniel Popluhár a má 198 cm. Privítajme, prosím, Jakuba Mikovčáka. Jakub Mikovčák, váha 75 kg a takmer 2 metre. To je šílený. Tomu hovorím, ideálna výška na Muay Thai. Tyhle ty pavouci, ty byly vždycky nepříjemný, to byl vždycky Ondras Pejbl Hutník, který taky v T5-7 byl vysoký, byl dlouhý, takže vždycky kontroloval těma týpama. To byly vždycky nepříjemný soupeři. Tak hlavně si zobr, že oni vytiahnu kolono na superovou bradu v hociakej pozícii a to je vlastně kokautový úžer vo vzduchu, hoci kedy ten nepríjemný super je to vysoký. A veľmi sa na tento zápas, lebo obidvaja sú povolení vysoký. Modrej časti ringu, zverejnec Rastia Fraňa, Cerberus Gym, Nové mesto nad váhom, 18 rokov, 190 cm, 13 amatérských zápasov na konte, 3 profi zápasy, 3 víťazstva, je dvojnásobný juniorský amatérsky majster Slovenska SMTA v Muay Thai a jeho meno je Lukáš Kotleba! Na opačnej strane v červenej časti stojí zverejnec domáceho Diamond Gym Žilina, tréner Daniel Popluhár, 198 cm, 7 amatérských zápasov, na konte 7 víťazstiev. Profi, jedno víťazstvo a jedna prehrá, má 22 rokov a jeho meno je Jakub Mikovčák! Rozhodcom v ringu bude Aleš Kuric, čaká nás doma Vajkru. Prajem príjemný športový zážitok. Tak zaujímavosťou je, že Jakub Mikovčák má 2 profi zápasy. Z toho jeden v Octagon Underground, kde sa predstavil vlastne na poslednom Octagone, teda predposlednom decembri, kde zháňa na poslednú chvíľu chalanejšie nejaké zápasy v stand-upe, ako doplniť, lebo tam mali málo zápasov v MMA. Jakub Mikovčák tam zhral zápas s Tomášom Ciganíkom, ktorým zápasal Lukáš Kotleba. Len Jakub Mikovčák s ním prehral na body, ale to boli malé rukavice. Lukáš Kotleba zase porazil, ale v K1 v rukaviciach. Takže máme také nepriame porovnanie obidvoch zápasníkov, kde mal byť favorit Lukáš Kotleba. Ale ak sa hovorí, nejaké predikcie do stranu, hlavne takéto, všetko sa rozhodne v ringu a hlavne po prvom údere. To je pravda, no. A ideme na to prvé kolo. Kotleba mladší, ale o to skúsenejší, aj zápasmi v profi, aj v amatérov. Dvakrát juniorský majster Slovenska Muay Thai. Tvrdé nohy zo strany Kotlebu, snaží sa viac kopať. Mikovčák sa snaží robiť pozične tlak. Drža si stred ringu. Tvrdý low kick. Tvrdý predňa zo strany Kotlebu, ktorým prebral útok Mikovčáka. Začal mi Kotleba pôsobí na mňa tak viac sebavedomejšie ako ten Mikovčák. Takovej, jak kdyby malinko nervózny. Aj no, vidíme, predsa Mikovčák je domáci. Z Diamond Gymu Žilina, prvýkrát štartuje doma. Což bylo, nebo i pro mě bylo vždycky nepříjemný bojovat doma. Je to tlak, ne každý to zvládá, ne pro každého to je příjemné. Já mám tiež radši, keď som desi zahraničí zápasy, kde o mě nikdo nič nevie. Nikdo tě nezná, nikdo neví, to je ideální. Výborná stabilita zo strany Mikovčáka.
se to nabízelo na naskočený koleno ještě. Ano, přesně. Čekám, že to vidíme veľa kolien z obidvou stran, hlavně to Mikulčákovej, preslávne vysoký a ty kolona si to pýta z takého stavkou výškou. Výborné drží vzdialenosť typmi, Kotleba to se skráti na tie ruky. Mordanova, výborné. Výborná predná krásne ruka. V tom boxe je určite lepší ten Kotleba. Tvrdší, výborný high kick a výborné ruky. To musel cítiť Mikulčák. To bola naozaj výborná kombinácia zo strany Kotleba. Ale určite klobouk dolu teda, že drží. Tu, doslova zachránil ten klinč. Se dokážel nalepiť. Ta zadní ta už teda smrdila káčkem. Ale to dokázalo cestu Kotlebovi, že na tie ruky si môže veriť, chodí tých prestrelí, keď tam tvrdší, presnejší. A tie údery majú naozaj damage na Mikulčákovi. Tvrdý round, presný. Oj, tvrdý lákeš v klinči. Bol krásny zadní lokrem. Tvrdé rebro, tvrdé kolo na rebra. Ale ten lákeš bol naozaj výborne načasovaný. 20 sekúnd rýchlo záver zápasu. Za mňa začal určite Kotleba lepší, presnejší, tvrdší. A to nepríjemné kolo. Ej, tvrdý lákeš zo strany Mikulčáka. Máme záver kola u mňa Kotleba. Ty si to ako videl zatiaľ? Určite. Názov presnejší, tie ruky tam naozaj našli cieľ. Hlavne tá kombinácia s tým hackikom. Myslím si, že určite otriasla Mikulčákom. No jestli se boduje damage, tak tam rozhodně teda damage byla. Presne, to ta je najpodstatnejšia podovaní. A tu bol tvrdý hack. Mně právě přijde, že Mikulčák má trošku malinko oldschoolový takový postoj, jako tajský, tajboxerský, hodně otevřený ty ruce. To bylo, no, ten tvrdý hák, měl přesně ty ruky, jak hovoríš, otvorené a tam prošel mu ten hák zadní. Což se dělávalo za mě, když to řeknu, když mě bylo 20, protože se tolik neboxovalo a dneska ty kluci perfektně boxou a už tohle moc nevychází. No. Ale v těchto vyšších váhách, jakože v těch hlavších to mě představí ještě od těch bab, ale jakože 75 plus tam. Už lítají bomby. To už jsou jiné bomby, přesně. Tvrdý roundky. Tak Mikulčák prehral prvé kolo, víťaz je Kotleba o všetkých troch rozhodcov 10-9. Tie low kicky od toho Kotlebu celkom plieskajú na to stehno Mikulčáka. No to na tých nohách je vidieť. Ten zadní hák byl těsný teda. No tam chyba mu troška presnost, ale tam keď trafí naozaj, může mať Mikulčák po gala večeri. Tvrdé kolono, nepríjemné na brucho. Mikulčák celkom má tu svoju klinči, vedel zvládnuť toho supera, keby sa vedel nájsť ten lepší ten priestor. Má ho dobře chycenýho. No nevedel z toho úplne vyťažiť. O, tvrdé ruky, opäť. Ani úplne presné zatiaľ. Hodne to prochází skrz tie ruce. Ale teraz Mikulčák tlaku, vie, že prehral prvé kolo, vie, že musí viac robiť. Kotleba troška povolil. Naskočený koleno. Pokus o koleno. Tvrdé koleno, tvrdé koleno. Nepríjemné, ostré, hlavne fakt tu chalani, čo sú chudí. Majú tie kolena naozaj nepríjemné. To je taká ihla, keby ťa bodla na to rebro. Zás tvrdý low kick. Tvrdý high kick. Ježiš, tam mal hore tú ruku Mikulčák. Tvrdý hák. Dobrý loket, nádherný. Výborný. To je vidno, keď to vie v tom klinči, si vie nájde krásne priestor na tie lakte. Tie tam sadnú. Ty si mal rád lakte v zápasoch, sa mi zdá. Ty si tam vedel veľa otoček dávať. Ja som totiž neumiel moc boxovať, tak ja som to kompenzoval klinčema, loktama a kolenama.
A to je ta krása Muay Thai. Tým je to najviac krásne a špecifické. A Nikočak stále tlačí ten zápas. Tvrdé kolona. Á, výborné, aha. Tri tvrdé kolona. Mám pocit, že sa ten Kotleba začína lámať po výbornom prvom kole. Mám pocit, že pribúdal s tým časom Mikovčák začína preberať celý zápas. Krásny typ. Tvrdý za Steve, krásne, dal sa druhou supera a teda musí zatlačiť. Tvrdá ruka. A má tu tvrdé kolono. Tak, teraz ten svoj priestor, ešte natiahne tie ruky, tú hlavu. Ó, typ na hlavu. Výborný závod pre Mikovčáka. Tak ten prezadil vyšší rýchlosť teda. Ten zacítil, že musí. Ale zacítil aj Krovan pocit, cíti, že sa Kotleba troška láme. No s Mikovčákom, od Mikovčáka o dosť lepšie kolo ako prvé. Za mňa to druhé vyhral on. A si myslím, že ešte rozhodne uvidíme, ako to vdeli rozhodcovia. Myslím, že prišiel na to vlastne jak sa tam dostať. Hej, skracuje tú vzdialenosť do toho klinče, si nájde presne na tej lakte, na to koleno, ktoré už vie tam presnejšie namieriť. Víš, že on preboxuje. Vidíš, že sa aj ten super troška začal lámať. Či už kondične, či fyzicky, tu vidíme spolné zábery. Tu ešte dobré ruky zo strany Kotlebu. Tady byl ten pokus o to koleno. Samozřejmě on je i nepříjemný, když do soupeře nahulíte nejtvrdší rány a on furt stojí, tak ono taky to člověka pak láme v té hlavě. No, to bylo výborné, high kick a úder od Kotleby po tom ještě prvom kole, ale tuto. Pekná pozícia v klinči, kde zlomil ho alebo dával kolona, čo je veľmi nepríjemná pozícia. To bolo ukázkové, jak zlapařen. Presne. To tvrdý typ na bradu. Zvedavé, ak dajú druhé kolo, komu dajú, ale za mňa osobne Mikovčák, ja? A toto kolo podľa mňa by malo rozhodnúť. Takže budeme, kto má väčšie srdce, lepší fyzický fond. Kto bude chceť viac vyhrať, to veľakrát rozhoduje. O, výborný tým nábradu, nepríjemne. Teraz by som mal otočiť Kotleba, lebo z tejto strany je dlana. A druhé kolo vyhral Mikovčák, takže máme tu na kola 1-1. A toto kolo rozhodnú. Ale keď sa podľa mňa superov, tak príde mi hladnejší Mikovčák. Určite. A v jeho očiach to vidím, že on chce ísť po tom čase, chce tlačiť. A Kotleba mi príde taký, budem ustupovať, to viac strážiť, ale uvidíme. Kotleba musí robiť tie svoje ruky, vyhýbať sa klinču, kde mám pocit, že už je Mikovčák lepší. Tvrdé kolona. Hlavne mám pocit, že tento klinč viac vyčerpáva Kotlebu ako Mikovčáka. A dobrá zadná ruka od Kotlebu, to bol výborný čistý úder. Ale Mikovčák aj napriek tomu bude stále dopredu. Sú nepříjemní soupeři. Vyvolil pozíciu klinči, tvrdé kolena. Nevie úplne vyťažiť tie pozície, ten Mikovčák, tam mi chýbajú tie skúsenosti. Že ho príjemný silnejší, má tam lepšiu pozíciu, lepšiu chyt, len nevie tú hlavu až tak zlomiť. Výborné ruky od Kotlebu do tejto, čo musí robiť, keď chce vyhrať, hlavne boxovať. Výborné zase ruky, ale výborne preberá Mikovčák, ale tvrdé ruky. Krásna zadní. Krásna prestrelka. Ale pořád stojí. Pořád stojí. Nesmrtelný, stále dopredu. Polka tretieho kola za nami. Som chtěl říct takový forte, sem každý ženský, jo, ale... Krás výborný typ, tvrdý low kick. Ale Mikovčák stále tlačí, stále ide dopredu. Neskutečný tlak, i ten fyzický fond je teda výborný. Chlapy sú fakt připravení. Zápas naozaj v vysokom tempe. A zás výborný tým do hlavy. A tvrdé ruky od Kotlebu. Úplne obidvaja tráfajú. Akože Mikovčák je vo väčšom tlaku, ale teď isto uderí. Krásny lokty. Tvrdé dva lokty v klinči, toto je ono. Kokos, ale ten Mikovčák furt stojí. Tá brada je neskutečná teda. A furt stojí. Jako po dvou takových loktech, jako ani nevypadá otřesený, to je neskutečný teda. Nie, on sa odklepí a ide ďalej, stále dobre to tlačí. Máme ukázku juda. Hej, to je vlastne zakázané v tajskom boxe, nemôže žiadať cez bok. To faul vlastne dostal na to ide upozorniť. A chalám to asi nevadí, ma od 30 sekúnd ešte vydýchajú. Ale verím, teda bude veľký záver z obidvoch strán. Lebo pomerne vyrovnané kolo, aj keď Kotleba tam natrafal veľa čistých úderov, aj zas teraz. A je ten lakte. Krásny kolena. Tá, výborné lakte.
15 sekúnd. Aj keď Mikočák vás tlačí, ja mám pocit, že viac to kolama Kotleba, viac čistejších úderov. Krásna zadní. Tvrdá zadná od Mikočáka. Tvrdé kolena. Tady jsem na to zvědavý, na to budování, ale vypadá to, že Kotleba natrefoval víc čistě. A u mě to tak vyzerá, že viac Kotleba natrefoval čistě, za tlak tam bol o Mikočáka. Ale výborný zápas, keď zvorím, že to jsou mladí chalani, ktorí iba začínajú zbierať skúsenosti. Aj v tom profilingu, tak naozaj výborný zápas, ktorý dve ukázali krásu Muay Thai, či už tvrdý box, tvrdé lakte, tvrdé kolena. Ale když se o někom teda říká, že je skleněný, což třeba diváci nemusí vědět některý, že má skleněnou bradu, že padne, tak Mikolčák to rozhodně není teda, ten má ze železa. Přesně, ten začal má železnou bradu, hej. Že ustát takovýhle lokty, neskutečný. No, to je tvrd, ale aj ta zadná predná na tam tráfa, aj ten high kick, čo dostal predošlý kola. Akože, neskutečný. To čisté dva hrozné lakte. To zítra v obětu máme teda nic moc, no. No, po toto sa IQ nezvýši asi, ale... Sám som zdravý na to rozhodnutie rozhodcov. Lebo prvé kolo Kotleba, druhé Mikolčák. Poznáme výsledky druhého zápasu dnešného večera. 2-1 na body. Víťazí roh. Červený Jakub Mikolčák! Tak nakoniec tretie kolo dali Mikolčákovi, ale čestný výsledok 2-1. To neznamená 2-1 na kola, ale dva rohcovia dali vyhrať červený roh a jeden modrý. A naozaj Kubo, veľmi vyrovnaný zápas. Kubo, poprosím ťa ešte rýchly rozhovor. Obidva je natrafa po zápase, dosť čistých úderov. Náročný zápas pre teba, ale treba povedať, že si ukázal parádne údery aj kopy. Ako hodnotíš ty tento súboj? Super, bol kvalitný a robili sme, čo mi vedal tréner. Očakával si, že zvíťaží v tomto zápase? Do tréningu som dal maximum, aj v zápase som nechal maximum a nech vyhrá aj ten lepší, tak aj vyhral som. Nemal si teda očakávania pred tým bodovým vyhlásením, extrémne čakal si, čo sa povie. Čo ťa čaká na budúce, predrad nám? Prosím? Čo ťa čaká najbližšie, aký zápas? Amatérska PML liga, tak tam som zatiaľ prvý v tabulke, tak uvidíme, kto bude ďalší a tak. Už ťa nebudem trápiť, gratulujem k víťazstvu. Organizácia PML prichádza poprvýkrát do Českej republiky. Melvin Mané a Ivan Bartek sa stretnú o historický prvý pás šampióna PML vo váhe do 95 kg. PML 3, The First Champion, 11.6. Brno.